Vítajte, milí diváci, u ďalšieho pokračovania z vizuálnej novely 7 Days. Dúfam, že aj vy ste zvedaví, teda minimálne zvedaví ako ja, ako táto vizuálna novela bude ďalej pokračovať. Poďme sa spoločne na to pozrieť. No a pokračujeme presne tam, kde sme minule skončili, čiže túto absolútne prvú vetu nemusíme prekladať, lebo tá bola na konci minulého dielu. Takže poďme sa pozrieť, čo tu bude ďalej v tomto príbehu. Chceš byť naozaj vyššia? To je jediná vec, čo chcem. Otáznik? Pohľad musí byť super pre teba, Šuichi. Ako to myslíš? Stavím sa, že musíš vidieť oveľa ďalej z tej výšky. Som trocha zlomyselná v tomto. Ty ale myslíš, že na to trocha žiarliš, všakže? Tri bodky? Hodil som po Murasaki bočný pohľad, ako som si vyberal kroketu z mojej tašky. Takže dáme jej ako keby tú rýžovú guličku jednu. Vystrčil som rýžovú guličku, ktorú som práve kúpil, smerom k nej. Nani? Ona sa pýta, že čože? No a ja odpovedám, že to je rýžová gulička. Ja viem. Murasaki si to zobrala s nechápavým výrazom. Má v sebe treščie ikry. Okej. Okay. Ja som už mala raňajky. No, ty si to spomínala. Čo? Tak teda. Možno budeš vyššia, keď budeš jesť viac. Ja si myslím, že proste vyrastiem širšia. Áno, takže nenarastie do výšky, ale do šírky, keď bude viac jesť. Chápem. Murasaki mi podala rýžovú guličku naspäť. OK, chápem. Bola si prekvapivo vedomá normálnych dievčenských vecí. Mal som kúpiť mlieko. Iranai. Nie, ďakujem. Mlieko iba urobí tvoje kosti silnejšie. Neurobí ťa vyšším. Naozaj? To je na prd. Teda? Áno? Nemáme inú šancu len to vzdať. No, áno, ale keby si vyššia, tak je vyššia šanca, že by sa stala nehoda, keby sa naše hlavy zrazili. Snažím sa nájsť v nejakom negatíve pozitívum. Asi sa musím vzdať. Hej, prečo to rozprávaš takým tvojim ponurým hlasom? Dostali sme sa do školy presne v ten čas, keď sa naša konverzácia ukončila. Tašky, ktoré som mal vo svojich rukách, teraz tam v nich je iba odpad. Takže som asi všetko zjedol, voľne preložené, milí diváci. Zjedol som všetko, čo som kúpil, ešte predtým, ako vôbec začala škola. Ty ešte stále si prechádzaš pubertou, všakže? Netuším. To nedáva žiadny zmysel.
Ale aj tak som zjedol veľa. Čo dáva kredibilitu tej teórii? Neviem síce akej teórii, ale asi teórii toho, že som prechádza pubertou. OK, čiže Murasaki a ja sme potom išli každý do svojej triedy. Aj, ešte zazmyslíš krka v tom bruchu, prosím, nie! Moje brucho začalo škrkať hneď ako som sa dostal k svojej stoličke. OK. Čiže to bolo divné. Akokoľvek som sa snažil to ospravedlniť, bolo to proste abnormálne. Ako sa môžem z doma cítiť hladný po zjedení takého veľkého množstva jedla? Hladkal som si brucho. Bolo vypuklé. Nie je možné, aby sa do neho dostalo ešte niečo ďalšie. Ale môj apetít odmietal odísť. Jose. Ahoj. Á, to si ty, Kinokuniya. Nanda to a nanda jo. Asa kara go aisatsu da ne. Je fajn takto vítať ľudí. Prvá vec ráno, kámo. Ok, akože asi som ho privítal, že nie ahoj, ale to si ty, Kinokuniya, takže sa mu to asi nepáčilo. Nie je moc časté ťa tu vidieť na čas. Kyou wa jigyou ga nai kara ne. To je preto, že dnes nie je žiadna hodina. Alebo že proste, že nemáme, že sa neučíme, že nie sú hodiny asi. Takže je vlastne OK sa ukázať takto skoro ráno v takýto deň. Áno, milí diváci, myslím, že oni budú mať teraz... Nedávalo by to väčší zmysel snažiť sa nebyť neskoro, keď je vlastne práve hodina? Hádam si, nemyslíš, že by som vynechal zatváraciu ceremóniu? Oni majú na začiatku roku, akože Japonci, alebo možno, že aj na začiatku pol roka nejakú takú otváraciu ceremóniu a potom majú zatváraciu, ako keby toho semestra. Nani itteru nda jo? O čo to rozprávaš? Seisek hyo o moratte okanai to, ni gakki ni nankai chikoku shite ii ka wakaranai janka. Neviem, ako môžem byť veľmi neskoro ďalší semester, keď nedostanem svoju informačnú kartu. Možno, že v tej informačnej karte sú nejaké záznamy o tom, ako často bol neskoro. A majú to možno, že tolerované, že napríklad 5-krát neskoro problém, 4-krát neskoro neproblém, chápeš? To je ale chodiaca katastrofa. Akože tento človek je chodiaca katastrofa. OK, niečo mi tu zvoní do hlavy. Kámo. To je ale chodiaca katastrofa, to som už hovoril, ale mimochodom Kanzaki včera, OK? Pokračujeme ďalej. To ranné zvonenie prerušilo čokoľvek, čo sa Kinokuniya snažil povedať. Neviem toto preložiť, homeroom teacher, domáci učiteľ, prišiel do triedy. Okay. Je čas premiestniť sa na gymnázium. Nanda, môj idouka? Čože, už? To znamená, že možno, že už sa musíme premiestniť do nejaké miestnosti, kde budeme mať tú záverečnú ceremóniu. Asi. Ma ia, hanashi wa aruki nagara demo. Nevadí, môžeme sa porozprávať pri chôdzi. Kámo, stále mi škorká v bruchu. Podľa mňa to je niečo, čo sa mi stalo vtedy, keď tam bol ten duch. A on nad tým vôbec nerozmýšľal, ten hlavný charakter. Ja to nechápem. Môj hlad sa stále nezmenšil. Kinokuniya, poď so mnou. Čože? Ahoj, doko ikun da jo? Kam ma to berieš? Zatiahol som Kinokuniyu do kafetérie. Ako zvyšok študentov pokračoval do telocvične. Nande kobai? Prečo kafetéria? Som hladný. Nanda jo? Asa wa nuite kita no? Čo si nie je to raňajky? Jedol, ale... Tabeta no? Ty si jedol raňajky? Áno. A veľa. Veľa som toho zjedol, ha. Nonji ni? Kedy?
Na ceste do školy. Sore, cui sakki nan janai no? Takže vlastne pred chvíľkou. Áno, myslím si, že ani hodina odvtedy neprešla. Mezurashii ne. To je divné. Kanzaki, sonna ougui tte type demo nai no ni. Nikdy som ťa nevidel takto veľa jesť. Áno, prekvapil som aj sám seba. Irasshai. Vítajte. Á, ospravedlňujte ma. Môžem dostať morskú kapustu, ryžovú guličku, francúzsky chleba. Jakinku bude asi grilované mäso. A taktiež si poprosím jednu trojfarebnú ryžovú misu. OK, takže asi si toho objednávam veľa, dá sa povedať. Ajo? Hneď to bude. Sonna kau no? To ideš toto všetko zjesť? Shūgyōshiki datte no ni, anta ra sabori kai? Snažíte sa vy detičky vynechať zatváraciu ceremóniu? On ju chce vynechať, ja som proste hladný. Issho desho! Ako v tom môže byť nejaký rozdiel? Má, tabe zakari tte no wa taihen yo ne? Ale jesť je tiež dôležité. Uči no musuko mo, anta tachi kurai no toshi ni wa sugoi ryō tabete ta kara ne? Môj syn jedol veľa vo vašom veku. Aj, omači do. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Zembu de 870 yen ne. To bude 870 jenov. Nech sa páči. Ako som dostal vydané od staršej pani, presunuli sme sa do blízkej prázdnej učebne. Takže sme si tam išli sadnúť a ja sa tam išiel papať. Chrum, chrum, chrum. Prehltol som. Ó, to je také chutné. Chrum, chrum, chrum. OK. A zase som prehltol. Kámo, ty to naozaj do seba hádžeš. Deje sa to od včera? Od včera nemôžem prekonať svoj hlad. Nedokážem sa zasýtiť. Nanika atta no? Stalo sa niečo? OK, kámo, to som si spomenul na tú... OK. Nepríjemný pocit sa dostal z hĺbky môjho tela, ako som si spomenul. Cítil som sa, ako keby sa to malo dostať z mojich vlastných úst, tak som si ich rýchlo zakryl. Okej, okay, akože, ako keby som mal ísť vracať, alebo niečo také. Oj, Kanzaki! Hej, Kanzaki! Vykopal som stoličku, na ktorej som sedel a utekal som do kúpeľne. Guech. Kekaki kak ach. Kamu, to čo bolo? To nejako klipoval mikrofón z toho. Kekaki kukach. A už to nerobí. OK, to budem musieť pozrieť. 13.22. No frasa, čo sa mi to deje? Čo sa to so mnou deje? Utral som si slzy mojim rukávom a podarilo sa mi spláchnuť záchod. Kanzaki, omae daijoubu ka yo? Kanzaki, si v poriadku? Áno, som. Klamal som, pozerajúca na nedokončený obed, ktorý som si kúpil. No akože nedojedený, tak. Cítil som sliny vo svojich ústach. Nie, možno nie som v poriadku. Skoro som vyvracal svoje črevá von a stále som hladný. Dôvod, prečo mi zostalo zle? Nielen preto, lebo si pamätám niečo, čo sa stalo včera. Môj žalúdok pravdepodobne dosiahol svojich limitov. Takže prečo? Bolo to, ako keby obrovský hlad ma požieral z môjho vlastného tela.
Bolo by v poriadku sa vzdať? Alebo by som proste mal pokračovať a bojovať ďalej? Kinokuni, ja zahoď to všetko za hlavu. Čože? Myslel som, že si hladný. Otočil som sa preč od toho jedla na stole. Vakata. Čokoľvek, čo povieš. Hontouni daijoubu nano ka yo, omae? Si si istý, že si v poriadku? Ja neviem. Čoskoro som sa našiel na ceste domov. Zajtra začínajú letné prázdniny. Ale necítim sa, že by som mal niečo oslavovať. Alebo že... Necítim sa, že by som to nejako oslavoval. Zase mi škrká v bruchu, to je neskutočné, milí diváci. Nejedol som, odkedy som mal tú epizódu s Kinokuniom, alebo tú príhodu. Nahnevaný mojim nezameniteľným hladom som sa rozhodol proti tomu bojovať. Človek môže vydržať bez jedla 7 dní. Milí diváci, tu som si istý, že človek môže vydržať bez jedla aj mesiac. Bez vody. Počkaj, tu je... Áno, tu je. Človek by mal vydržať 7 dní iba na vode. Ale, milí diváci, ja si myslím, že človek vydrží o mnoho dlhšie bez jedla. Bez vody by mal vydržať 7 dní, ale... Teoreticky si myslím, že priemerný človek vydrží menej ako 7 dní bez vody, ale zase bez jedla vydržíš... Ja si myslím, že priemerný človek by vydržal určite okolo mesiaca alebo 20 dní bez jedla. Čiže... Toto je taká troška milná informácia, ale nevadí. Inak povedané, akokoľvek sa cítiš hladný, nie je šanca, že by si zomrel na hlad za jeden obyčajný deň. Okay. Zavri tú tvoju klapačku, brucho. Môj žalúdok bolí tak, ako keby v ňom nič nebolo a začal požierať sám seba. Začal som škrípať zubami a pokračoval som cestou domov. Konečne. Šuichi. Ó, tu bude asi mamička. Ahoj. Mamin tak nejak strnulý hlas sa ku mne dostal hneď, ako som vkročil do domu. Anta, rezouko no mono zembu tabeta no? Zjedol si všetko, čo bolo v kladničke? Bikkuri shita wa yo. Mou kaette kitara rezouko ga karappo nan da mono. To ma dosť prekvapilo. Nikdy som nevidela našu chladničku takú prázdnu predtým. Nezjedol som úplne všetko. Hotondo zembu. No tak teda skoro všetko. Bol som hladný. Sonna ni? Yuhan to chōshoku no tsukuri oki mo tabetan desho? Naozaj? Zjedol si aj večeru, aj raňajky, ktoré som ti nechala, všakže? Áno, zjedol. Mada onaka hetteru no? Nepovedz mi, že si ešte stále hladný. Nie, ja nie som. Nechaj ma na pokoji. Honto ni? Onaka hetteru nara neru mai ni nanika tsukuru kedo... Naozaj? Stále môžem niečo spraviť, keby si hladný. To som asi prehotol, keď to slurp. Nie, ja som v poriadku. Nemôžem sa vzdať. Ty si mala nočnú zmenu, všakže. Mala by si sa ísť vyspať. Ja som unavený tiež, takže pôjdem hore po schodoch. So. Anta ga ii nara ii kedo... Samozrejme. Ak si istý, že nie si hladný. Áno, nie som. Dobrú noc. A s týmto som išiel po schodoch hore.
失恋でもしたのかしら。Dostal kopačky od dievčatia, či niečo také? Akože, či sa so mnou niekto rozišiel. Skočil som do svojej postele, hneď ako som vošiel do izby. A zapol som si klimatizáciu. Začal som byť nenormálne unavený. Zahrešil som. Moje brucho pokračovalo v oznamovaní svojej prázdnoty. Čo je proste toto za problém? Cítil som, že jedine spánok je jediný spôsob, ako s tým môžem bojovať. Hodil som na seba paplón alebo nejakú povliečku. Bez toho, aby som sa unúval vôbec vyzliecť. Huh! Vonku bola totálna tma, keď som sa zobudil. Pozeral som sa na strop s chrbátom na posteli. Stále som sa cítil hladný, ale už to nebolo také hrozné ako predtým. Aspoň bolesť prešla a už to bol len obyčajný hlad. Áno. Vydýchol som úľavou a pokračoval som v pozeraní sa na strop. Necítil som sa na to, aby som robil niečo iné. Počul som niektoho, ako išiel po schodoch hore. Gohan, došta? Are? Neteru no? Jedol si? Á, ty spíš? Nie, pred koľkou som sa zobudil, alebo teraz. Mate, jakin kara kaete kite 7 sikan gurai neta wa yo. Teraz? Ja som spala 7 hodín. Nani ka tabeta? Jedol si niečo? Nie. Nanka tsukurou ka? Chceš, aby som ti niečo urobila? Nie, ja som v poriadku. Onaka wa? Hette nai no? Ty nie si hladný? Nejedol som nič od rána, takže moje brucho bolo prázdne, ale nemám teraz veľmi na nič chuť. Asu. Chápem. Ja, watashi hitori de nanika tabechau wa ne. Tak ja si urobím niečo pre seba. OK. Mama opustila izbu a zavrela za sebou dvere. A povedala ešte potom, že by ju zaujímalo, či som naozaj dostal kopačky. O čom to vlastne mumlala? Pokračoval som pozeraním sa na strop. Cítil som sa, že by som zjedol všetko predtým, ale teraz... Stále som sa cítil hladný, ale necítil som sa na to, že by som pohol čo i len prstom. Čo sa to do pekla deje? Iba o tom rozmýšľať ma bolí. Nechcem o tom viac rozmýšľať. Počul som nejaký zvuk, ruch. Aha, to bola klimatizácia. Bzučanie pokračovalo, bez akéhokoľvek momentu prerušenia. Ticho buď. Cítil som sa naštvaný faktom, že ma to naštvalo. Do frasa, ticho buď.
Dal som si prsty do uší a snažil som sa ako keby od všetkého uísť. Seriózne, čo toto všetko znamená? Otvoril som oči a našiel som seba skrčeného stále na posteli. Od včera som nič nerobil. Počul som mamu, že sa pohybovala ráno, ale to je tak asi všetko. Slnko, zdá sa, že si hľadá cestu za horizont. Takže som sa musel zobudiť večer. Neviem, či sa to úplne dobre preložil. Nie, že som ani nejedol, ale dokonca som sa nedokázal dostať ani z postele. Dokonca si nepamätám ani to, o čom som rozmýšľal. Možno som nerozmýšľal nad ničím. Cítim sa smedný. Chcel som ísť na toaletu. Inak povedané, dosiahol som svojho limitu. Musím začať niečo robiť, alebo... Cítil som sa tak, že som získal aspoň nejakú vôľu sa pohnúť. Konečne som sa dostal z postele. Ako keby som dokázal zlomiť nejaké prekliatie. OK, to je nejaký zvuk. Á, Murasaki mi napísal SMS-ku. Asi. Si v poriadku? Prečo? Prečo sa pýtaš? Ten predchádzajúci deň. Aha. Ona rozpráva o ten incident, o tom incidente s duchom. Cítim sa dobre, takže pravdepodobne áno. Za posledné dni som nerobil nič iné, ako jedol a ležal v posteli. To je celkom cesta, ako začať letné prázdniny. Ona sa ma pýta, či som si istý? Ako to myslí? Či som naozaj v poriadku? Hovorím, že som v poriadku. Alebo že som bol v poriadku. Prečo je v tomto taká vytrvalá? Prestaň ma trápiť, alebo dá sa to použiť aj v tom, že prestaň ma otravovať. A ja si myslím, že to používam v tom, akože v tom horšom prípade, v tom otravovať. Tu sa to celkom potvrdzuje, milí diváci, pretože ako som bol rozrušený, skončil som s tým, že som jej povedal niečo ostrejšie. Prepač. No a toto vo mne zanechalo pocit viny. Ona bola príliš proste panovačne vytrvalá. Chápem, prečo sa o mňa obáva, ale... Z nejakého dôvodu som sa cítil veľmi podráždený. Mal by som skončiť tu s touto konverzáciou skôr, ako jej ublížim viac. Ďakujem, že si sa o mňa bála. A ona poslala nejakú mačičku, milí diváci. Čo to sakra je? Mal by som asi niečo zjesť. Ukončil som konverzáciu s Murasaki a opustil som svoju izbu. Ako som zošiel dole, do kuchyne, otvoril som chladničku. Bola prázdna. Pravda, však ja som všetko zjedol. Vedel som to, bola to moja chyba.
No a teraz taká nerozumná nejaká zlosť prichádzala z hĺbky môjho brucha, z hĺbky môjho tela. Tada! Som doma! Kúpila si niečo? A gomen, masuga kajte kčata kara. Nie, prepáč, išla som rovno domov. Ale veď my nemáme čo jesť. Dokara, kore kara okaimono ni iku tokoro nan da kedo. Plánovala som ísť do obchodu potom. Prečo si sa nezastavila v obchode po ceste z práce? Hakai motte kaette kiteru shi, ikkai ie ni nimotsu okou to omotta no. Watashi datte tsukareteru nda kara. Mala som svoj laboratórny plášť so sebou a nechcela som ho nosiť po obchode. A zostala som tiež unavená, okej? Okay? Nani mezurashiku piripiri shiten no yo. Prečo si odrazu taký nevrlý? Vôbec nie som nevrlý. Anta, furareta kara tte okaasan ni ataranai de yo ne? Nevybíjaj si svoje frustrácie na mne, okej? Okay? Tu je, že being turned down, to znamená, že akože ma niekto odmietol. Čiže ona si predtým myslela, že ma niekto... No, dá sa to použiť oboje, ale akože dostal som kopačky od dievčata a toto znamená, že niekto ma odmietol. Nikto ma neodmietol. Nerozišiel sa so mnou. Ja nemám dokonca ani nikoho, koho by som mal rád. Murasaki-chan ga iru janai. Ale veď je tu Murasaki. Čo má tá s tým spoločné? Je ona jediná osoba, na ktorú môžeš myslieť? Dare jo. Takže čo, máš niekoho iného? Nie. Kawaiso na waga musko. Začínam sa za teba cítiť smutná. Neľutuj ma to robiť, toto robí ešte horšie. Keď ma ľutuješ. Toriaizu, watashi wa kaimono shite kuru kara. Ja. No, v každom prípade idem teda do obchodu. Čauko. Čo sa to do pekla stalo? Ostatný čas dňa som strávil frustrovaný. Snažil som sa hrať nejaké hry a tie ma len viac nahnevali. Všetky boli ako keby rovnaké a nechcel som hrať nejakú konkrétnu. Snažil som sa ísť aj von. Ale to letné teplo bolo proste rozčulujúce. Potom som sa snažil nerobiť nič, ale to ma rozčulovalo ešte viac. Čokoľvek, čo som robil, tak spôsobovalo, že som sa cítil ešte horšie. Sákriš. Prečo sa cítim taký naštvaný? V tomto momente si nemôžem pomôcť, ale musím priznať, že je so mnou niečo zlé tieto predošlé dni. Nemal som nikdy problémy s ovládaním mojej nálady. Nerozčulil som sa tak ľahko. Keď nič iné, tak väčšina ľudí si o mne myslela, že som rezervovaný. No, že proste nerozkývali so mnou nejako moc emócie predtým, ale teraz sa to nejako zmenilo. Keby som to mal takto akože nejakým spôsobom preložiť, že čo sa so mnou teraz deje, milí diváci. Dokonca keď sa niečo seriózne dialo, nahneval som sa len trocha. Čiže moje terajšie správanie bolo určite nenormálne. Niečo naozaj divné sa so mnou deje od toho posledného nenásytného hladu. Stalo sa vtedy niečo konkrétne?
To Blu-ray. Konečne mu to začína docvakávať, milí diváci. Alebo čo sa tu začína diať? On používa hlavu? Že sa niečo deje? Tá vec je stále v mojom PS4. No tak nehovorím, že na toto si teraz prišiel, že stále ju máš tam. Nezačali sa všetky divné veci diať presne po tom, čo som narazil na toho ducha? Kámo, on používa mozog, to je super. Ten disk možno môže za všetko. Tento zakakaný, pokakaný Blu-ray. Stlačil som tlačítko na vysunutie môjho PS4. Neschopný čakať. Dokedy sa to celé dokončí, som odtiaľ vybral ten disk hneď, ako sa dalo. Je to tvoja chyba, ty paštrnák. OK, to akože si robím srandu, ja viem, že to je troška väčšie zahrešenie. Za všetko môže tento prekliatý disk. Uchopil som ten disk, alebo, OK, uchopil som tú hlúpu vec do oboch mojich rúk a nechal som sa unášať hnevom. Ten prekliatý Blu-ray vydal praskajúci zvuk a sa zlomil na dve polovice. Pokakaj sa. Hodil som tie kúsky do koša. Nejaký zvuk ma zobudil. Ten strop sa zdal ďalej ako zvyčajne. Čože? Moja ruka bola pritlačená nejakým spôsobom o chladný drevený rám. Ležal som na zemi. Čo sa to do pekla deje? Spal som? Alebo som odpadol? Čo bolo toto za pocit? Cítil som sa z nejakého dôvodu vzrušený. Odrazu som si uvedomil, že to bol telefón, čo ma zobudil. OK, čiže tu mi písala Murasaki? Písala mi, že Šuichi, stále sa hneváš? Ospravedlňujem sa ti za to, čo sa stalo predtým. A znova napísala Šuichi, pretože som jej neodpovedal. Tak, lebo som spal. To bola Murasaki. Zdá sa, že sa cítila vinná za to, že ma nahnevala predtým. To bolo od nej celkom milé. Zaujímalo by ma, čo za výraz väčšinou striedma Murasaki by urobila v takejto situácii. Áno, chcem to vedieť. Môžeš na chvíľku prísť? Teraz? Áno. OK. Bola dlhá doba, čo som sa cítil takto vzrušený. Je to skoro tak, ako som sa cítil, keď som čítal moju prvú erotickú mangu. To bolo fakt veľmi zvláštne. Nikdy som nerozmýšľal nad Murasaki takto. To sa mi nikdy predtým nestalo. A veď to je jedno. Na tom nezáleží. Chcel som vidieť jej tvár, čo najskôr ako sa dalo. A dotknúť sa jej. Hodil som smartfón vedľa v izbe a opustil som svoju izbu. Šuichi? Murasaki? Otvoril som dvere a videl som tam Murasaki stáť a vyzerala viac nervózne ako obvykle. Vyrastali sme spolu a videl som ju miliónkrát, ale...
Teraz keď ju vidím, keď sa na ňu pozerám, jej telo sa zmenilo z dievčenského na ženské. Je to príliš veľa. Ak by som ich pomenoval veľké, ale sú? Čujte, dostanú. Čujči, čo sa to deje? Prepáč, na chvíľku som bol mimo. Do pitvora. Čo som si to myslel? Nemal by som na ňu takto myslieť. Daičoubu? Nandaka yana. Naozaj si v poriadku? Mám zlý po... Akože mám zlý pocit, ale nedokončila vetu. Príjemná vôňa sa dostala do mojich nozdier, ako sa priblížila bližšie. V takejto situácii by ma nemohla viniť, keby sa jej dotknem. Teda, v takejto vzdialenosti skôr. Tá príjemná pokožka na jej štíhlých ramenách. Jasne hovorí, že už sa stala ženou. Bolo to prekvapujúce príjemné na dotknutie. Chcel som sa jej dotýkať viac. Šuichi? Murasaki sa na mňa pozerala zmetene. Bola taká milá. Kedy vyrástla na takú peknú ženu? A prečo sa tak vlastne červená? No a teraz som sa jej opýtal, či ma ľúbi. No, to je super. Takže miluješ ma? Ona tomu úplne nechápe, čo sa teraz deje. Nemal som zdanie, čo som jej hovoril, ale vychutnal som si jej reakciu. Čuichi, ty sa so mnou zahrávaš? Murasaki sa zdá sa, že bola týmto neobvykle znepokojená. Milé. Jej feromóny mi šteklili nos za každým, keď sa pohla. To sú jaké vety, kámo. Chcel som cítiť jej vôňu ešte viac. OK. Dal som tvár pri jej krk a zhlboka som sa nadýchol. To zasiahlo moju hlavu, ako droga stimulujúca moje chute ešte viac. No, zdá sa, že opakujem meno. Neňuchaj ma. Jej dých šteklil môj ušný lalôčik. Bolo to také super sa jej dotýkať. Chcel som to robiť ešte viac. Prestaň. Keď v tom budeš pokračovať, tak ja... Odskočila preč, ako som jej dal ruku do oblečenia. Nani strano? Čo to vyvádzaš? Ako to myslíš? Ten pocit, že som sa dotkol jej kože, stále zostal na mojej ruke. Čo to sakra... Len som sa ťa chcel dotknúť. Čo to sakra hovorím? Užíval som si pohľad na Murasakine reakcie. Dokonca sa mi zdalo, že nebola úplne proti. A to jej spôsobilo problémy v tom, ako sa vyjadrovala. Chováš sa divne. Nečakal som...
Nečakala som, že si človek, čo by toto urobil odrazu. Murasaki proste... Pardon? Musím prehltnúť slinky, pretože sa mi nahromadili. Murasaki proste... utiekla naspäť domov. Takže milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry alebo vynikajúcej vizuálnej novely 7 Days páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.